Takže čaute ľudia, vás vítam u ďalšieho videa a dneska si tu zahráme dubajský alebo egyptský alebo neviem jaký Brookhaven, lebo nedokážem prečítať ten názov. Nikdy som nevedel, že to poviem, že si zahrám egyptský alebo no proste egyptský Brookhaven. Kámo, oni tu majú aj bar. Kámo, tento týpek tu, what the fuck, prečo tu sedí? Dobre to prebehlo. Tak sa ideme pozrieť na Avatar. Hádam, že toto budú chlapci. Neviem, čo teraz sa spavnulo. Ale beriem si toto auto. Kam to, jak sa hrozne ovláda. Kam, what the fuck, ja čo robím? Hej, ľudia, vysvetlite mi, čo ja robím. Ja neviem, čo robím, ja som asi postihnutý. No tak kámo, tak to je úplne super, že to... Však ja som ľudia, viete čo, ja som si chcel spavnúť toto auto, ja som na ňo ani neklikol a kokos už sa mi spavnulo. Kámo, to čo je? Kámo, však tu bol obchod. No tak ja sa musím resetnúť, lebo toto fakt nejde. No ešte vidím moje odhalenie, krásne. Kokos, ja som normálne driftoval. OK, ja sa idem pozrieť na domenie, žiadne kafe nezaujíma. Takže ideme autom, ale takým sprostým. No tak kámo, ja som do toho nacúval. Aspoň niečo tu zostalo z no tak nezostalo. Všade sú tieto egyptské písma a že by toto bol mega good. A tu sa dá dať dom. No kámo, čo sú za domy? Kámo. Dám si tento, to je úplne krásny. Majú aj výťah. Taká šípka je v Brookhavenu. Ďalšia. A ľudia, keď sa vám toto video páčilo, tak dajte like, odber a ja sa s vami lúčim. Kámo, však WTF, však keď dopadnem na zem, tak... Dobre, tak čaute a zdraví vás egyptský tiger.